I love my wife. May God forgive me. Jeden z hlavných dôvodov, prečo ľudia stratili vieru v najvyššiu osobu, je chaotickosť sveta, v ktorom žijeme. Američania nemajú vlastnú identitu. Ak by to bola nejaká identita, tak len premenlivý chameleón. Je to rabujúci Hollywood, ktorý sa mení podľa toho, ako vietor fúka. Jeden rok je hrdina George Floyd a rabujú sa obchody a potom je zas hrdina mormonský gay patriot. Väčšinou je ale hrdina mŕtvy, pretože živé osoby nie sú až tak zaujímavé. Je to asi podobné, ako keď si niekto zavesí krížik. Stále ale treba prísť s veľkým vagónom novej sezóny, ktorá je trendy a všetci na neho poslušne naskočia, aj Slováci sa opičia, každý rád nasleduje trendy miesto vlastného uvažovania. Hlavne, že to má veľa pozornosti. Amerika je presne ten typ kultúry, ktorá oslavuje prostitúciu, feminizmus a z mužskej populácie si urobila len dojnú kravu na lacnú pozornosť. Nezachránia to ani milióny reklám a grafitov. To, že zomrie nejaký muž vo vojne, takmer nikoho nezaujíma, aj kebyže sa to vynásobí miliónom, ani tie milióny, ktoré sa stavajú na odpor. Tak vyzerá kultúra tesne pred jej koncom. Niečo ako Koloseum. Je to ako nový diel Black Mirror, kedy už dopredu poznáte scenár a viete, že po mesiaci príde zas ďalšia epizóda a zas sa všetko otočí úplne iným smerom. Jediný zádrhel je to, že v určitom bode si už uvedomíte, že to je všetko len divadlo ako únik pred skutočnosťou. Aj tá tzv. Kresťanská kultúra je len show. Kresťania všade po svete majú takmer nulové duchovné poznanie, česť výnimkám. Aj ten vibe pôsobí umelo. Niečo ako pozvánka na židovskú oslavu novej aplikácie. Skutočná vec takmer nikoho nezaujíma. Realita klope na dvere, ale ľudí viac zaujíma show. Keď ale Krišna rozbije dvere, tak už bude neskoro. Your pride, your property, your family, your bank balance, your skyscraper building, all taken. Yes, finished. Got out. This is God. Now you understand God? To believe or not believe, God will come one day. He'll take you, take your everything and get out. That is God. You believe or not believe, it doesn't matter. The same example, the tenant may not believe the landlord, but when the landlord will come, with court's order, get out, then you have to go. That is stated in the Bhagavad Gita. Those who are not believer in God, to them I come as death and take away everything. Finish. That one has to believe. Yes, as sure as death. Then God is sure. You may challenge, so long you have got little life for a few years. But God will come and drive you away from your present right, prestigious position. Get out.